Ještě raz. My jsme chtěli hlavně drobnostva podržet tu, podržet, aby to zostali. Doufám, že se to minimálně na 90% za to podarí. A máme některých hráčů vyměnutých, s nimi se rokuje a doufám, že potom se to objeví do dneské středy. Bylo to hektické, ale já si myslím, že na jar, co jsme tu ukázali, předvedli, za to jsme si tu ligovou příslušnost zasloužili. Do pohybu, Andrej! Do pohybu, hop! A do pohybu! A do pohybu! A do pohybu! A do vnútra! Cíle jsou momentálně jiné, samozřejmě nemáme velké oči, malými kroky treba jít dopredu, takže to teraz nebudeme hovorit o tom, že nevíme, jak chceme skončit. Určitě nechceme začít to, co jsme zažili tento rok, že prakticky předposledné kolo jsme museli zachraňovat Libuku. Samozřejmě hovoríme komplexně celý ročník, lebo keby jsme hovorili o tom, že jako jsme robili na jar, alebo jako jsme robili ty výsledky na jar, tak to bylo oveľa lepší jako dnes. A když jsi realizační tým, vyšel aj konečný ten Rusmák, ano? Čím to bude lepší? Tak my jsme o tom už hovorili dávnější, že to je liga a to potřebujeme ten realizační tým rozšířit, lebo jsou zranění hráči, takí, ktorí mi treba špeciálně, specificky připravovat a víme, že Maťo je na to špecialista, ktorý je fachman, takže ja som veľmi rád, že prijal našu ponuku a že prišiel do Dunajskej stredy a pevne verím, že naša spolupráca bude úspešná. A tréner brankárov? Tak ja som tu chcel, aby tréner brankárov bol stále pri mužstve a predošlý tréner brankárov robil vo viacerých kluboch alebo mal viaceré veci rozrobené, takže to mohol chodiť 2-3 krát do týždňa, takže a nechcel úplne zostať len pri klube, takže sme sa rozhodli tak, že príde Maťo Matla, ktorý ho poznáme z Osenca, takže a to ja som týdaj chcel, aby tu bol, ešte raz hovorím, príjmu ste stále jeden tréner brankárov a samozrejme bude robiť aj pri mládeži, takže to isté platí aj o Maťovi Rusnákovi, že bude robiť pri akadémii, takže bude mať na starosti tých zranených hráčov, aby čas čím rýchlejšie dostali naspäť do tréningu, mohli dostať naspäť do tréningového procesu. Dobre, čo ma, to je ono, to je ono! Prvý dotyk lopto, veľmi dôležitý. Pojď, vonku. Priorita je taká, že chceme sa zaumerať na tých hráčov, ktorí do 23 rokov, 21, 22 rokov, aby chceme tu mladých hráčov a je to mladý, talentovaný hráč, ktorý posledný rok hral v Jihlave. Poznáme ešte ho z Košic, takže sa na ňu pozrieme. Dobre, pánové. Dobre, už iba pár slov. Chcel by som na začiatku tu privítať vás na prvom tréningu. Nedávno sme dokončili sezónu, tu sme oslavovali skoro ako titul. Viete dobre, že aké krásne 3 mesiace sme tu prežili. Samozrejme, pripravujeme sa na to, že v tomto budeme pokračovať. Realizačný tím, aby ste vedeli, samozrejme má dôveru vedenia. Miky je asistentom Jožom. Prišla výmena na trénera brankárov. Poste vítam tu Maťa Matláka. Samozrejme, doplnili sme tým Maťom Rusnákom. Niektorí ho poznáte, kondičný tréner reprezentácie. Bude pomáhať nám Ačku tak ako v akadémii. Čo je dôležité, chcel by som vám zaželať veľa zdravia. Začína sa samozrejme príprava, začíname sa pripraviť na prvé kolo v Trenčíne, tak sa ja teším na to, želám vám veľa zdravia a veľa odhodlania. Dobre, na začiatok toľko. Čo to bolo povedané všetko? Dúfam, že ste oddychnutí. Tí, ktorí boli zranení, už sú zdraví.
A viete, máme mesiac, necelý mesiac, takže prakticky o nejakej príprave sa to hovoriť ani moc nedá. Mám krátky čas na to, aby sme sa pripravili na prvý zápas. O ostatných veciach, že ja som povedal môj názor, viete to, že by, čo som povedal po poslednom zápase, že by som bol veľmi rád, keby to krom mústva, keby to zostalo pokope, samozrejme to mústvo potrebujeme doplniť. Dúfam, že sa nám niečo, že sa nám to podarí a budeme ešte silnejší, ako sme boli na jar, lebo máme sa na čo stavať. Viete, čo ja hovorím pred každým, pred každou prípravou, čo je moje motto, ja vás chcem pripraviť, nie zničiť, takže už sa na tú robotu teším, dúfam, že aj vy a dúfam, že na prvý zápas budeme pripraviť tak, aby sme s väčšinou už niečo aj zobrali.